Prichádza veľký súboj. Máme, že kopu roboty. Ďakujem, že si ma upokojil. Špecialisti proti špecialistom. Tebe sa trasú ruky, že? Na to mi všetko trasuje. Všetko ohodnotí malá Klaudia. Málo cukru, šetrili ste na mňa, áno. Tu bol! Boj o prestíž a detské chuťové bunky sa začína. Ale dávajte si pozor, ako dochucujete tie jedla. Poď! Moja mama varí lepšie. Špeciálne vydanie. Každý pracovný deň na Jojke. Kebyže toto varia naše jedálni, aj by sme si zaplatili za obed.